asi Real Madrid by som povedal, že je taký môj vysnívaný klub, do ktorého by som chcel ísť. A Španielsko, myslím si, že to je to obrovská futbalová krajina. Ešte ak sme tam hrali aj s 21-tkou kvalifikáciu v septembri sa mi zdá, alebo v oktobri, teraz som s nimi istý, tak to bol neskutočný zážitok. Sme hrali na krásnom štadióne, perfektná tráva a hlavne tí ľudia, ak to prežívali, ten futbal, to bol proste krásny zážitok. Oni tam plakali a boli z toho proste nadšení, že sa tam ten futbal takto hral. Snažím sa venovať čas snúbenici, trávime spolu veľa času mimo futbalu. Snažíme sa chodiť na rôzne výlety, alebo ja neviem, trávime čas doma. Ale ono ťažko povedať, čo robím mimo futbalu, keďže máme toho času málo. Ja sa snažím aj obetovať čo ten čas tomu futbalu, či už aj že neísť do mesta si sadnúť a takto, ale asi by som povedal toto, že s tou snúbenicou trávime veľa času a to je všetko. My už budeme spolu 5 rokov, čo už si myslím, že už je dosť dlhá doba. Obidva máme 21 rokov a myslím si, že nie je na čo čakať. Že už som to cítil, že už je ten správny čas a požiadal som mu ruku. Bolo to tuto zhodou okolností pod hradou v tom hoteli Elizabeta. A mne sa to páčilo, verím tomu, že aj jej, takže bolo to pekné, pekná spomienka. V prvom rade sa snažím niesť blbosti, čo je určite veľmi ťažké. Snažím sa aj piť veľa čistej vody, nepijem nejaké sladké vody moc. A mám vlastne správenú stravu, takže že mám na každý deň prichystané raňajky, desiatú obed, olovrán večeru a plus nejaké proteíny do toho, takže snažím sa to dodržiavať a čo k tomu viacej povedať. No. Mám to nastavené a idem podľa toho. Tak ja si prinesem vždycky z domu, vlastne v krabičke zabalené a jediný tam mám v podstate niečo iné ako všetci ostatní, čo trošku niekedy aj kúkam, čo majú ostatní, ale tak mám to tak nastavené a verím tomu, že to je dobrá cesta. Tak ja si myslím, že to je čím ďalej tým lepšie, lebo snažíme sa tráviť aj čas spolu, či už chalani chodia aj hrať veľa hier ako neviem, bowling a takto. Ja samozrejme teraz nemôžem, mám prst, ale keď je čas, tak vždy sa radi aj stretneme. A čo k tomu povedať? No my sme podľa mňa dobrý kolektív,